Perfect. Thank you very much for pointing this out. Dokončím ešte vetu, že z tej mojej skúsenosti vedca a výskumníka teda vyplýva, že ľudia väčšinou využijú nejakú novú vec vtedy, keď vidia, že funguje u suseda. To znamená, že dobrou praxou je niečo zaviesť v okolí a keď to ľudia vidia, tak si to ľahšie osvoja. You can ask why is that? Because agriculture is very, very risky business. Môžeme sa spýtať, že prečo to je tak. Možno je to preto, lebo poľnohospodárstvo je veľmi rizikový podnik. So you have to know that it's safe what you would like to implement. Takže musíte mať istotu, že to, čo budete realizovať, je bezpečné. The third component is soil monitoring. Treťou zložkou je monitorovanie pôdy. Which is quite complex. We have to harmonize all the data monitoring and data flows in Europe. Čo je dosť zložité, pretože musíme harmonizovať údaje a ich tok v rámci Európy. Luckily for this issue, we have a really huge progress in technology, IT technology. Right now we have Internet of Things, for example, sampling, so sensors, so it makes it a lot easier. Čo je pre nás dobré, že je v tejto oblasti naozaj veľký technologický pokrok. Máme k dispozícii napríklad internet vecí. And the third component is soil literacy, communication, citizen engagement. Štvrtou zložkou je literacy. It means like you are schooled. So it's like after the school you are literacy. So I know before. You educated. Čiže to je akože vzdelávanie a zapojenie verejnosti do tej oblasti pôdy. Potom je tam ešte komunikácia a zapojenie účastníkov. Here it's very important so that not only farmers, but farmers also do have some lacks in terms of knowledge on soils, but also citizens know that the quality of food they eat belongs mostly from soil quality. Aj u niektorých farmárov je to tak, že majú v obchode nedostatok informácií a napríklad bežní občania tiež nemajú vedomosť o tom, že vlakom vzťahuje vlastne sú zdravé potraviny, zdravé pôdy. Okay, so the soil mission has established 8 mission objectives. Takže misia pôdy si stanovila 8 takých cieľov. Those are very important for you if you want to apply for funding of projects. Ktoré sú veľmi dôležité pre tých z vás, ktorí chcú žiadať o financovanie projektov. If you want to write a proposal, you have to always think about those objectives. So you have to think with objectives in mind. Chcete napísať teda návrh, vždycky musíte mať na mysli týchto 8 cieľov. So first reducing desertification. Čiže prvým je znižovanie plynatosti pôdy. Yeah, it's not, I think, our problem. A nie, to je the north. Dezertifikácia, tak sa to prekladá, čiže znižovanie dezertifikácie. Gotcha. We have it also a bit, yeah, but zníženie rozširovania pôdy. Ide o to, že aby sa nestávala z pôdy púšť, hej? OK. Can we talk about it later? Because I need to hear what you are saying in the microphone. Or you translate. Please translate what we were talking, that was the explanation of what desertification is. And that it is that to stop the soil becoming desert. Yeah. Okay. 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 The second mission objective is conserve and increase soil organic carbon stocks.
zachovať a zvýšiť zásobu organického uhlíka. I always adored the translators because they have to have a really huge knowledge to translate. English is a vocabulary language, isn't it? Vždycky som obdivoval prekladateľov, pretože musia mať naozaj, že brutálnu zásobu angličtiny na obrovský slovík. So take your time to just translate it well. Okay, third one is stop soil seeding and increase reuse of urban soils. Tretia je zastaviť seeding is like covering. Permanent covering. Prekrývanie pôdy a zvýšiť, využiť to je mestská pôda, urbánna pôda, ne? Reduce soil pollution and enhance restoration. Znížiť znečistenie pôdy a zvýšiť obnovu. Prevent erosion, which is a problem here, I'm sure. Piatý je znížiť eróziu, čo som si istý, že je problém aj u vás. 6. Improve soil structure to enhance soil biodiversity. 6. je zlepšiť štruktúru pôdy a zlepšiť jej biodiverzitu. 7. Reduce the EU global footprint on soils. 7. je znížiť global footprint here. A že globálnu stopu na pôde. Of EU. A globálnu stopu Európskej únie. Yeah. And it improves soil literacy in society. A zlepšiť povedomie o pôde v spoločnosti. So you can see already that you can link different threats, soil threats, with soil literacy and some political stuff like reducing global footprint on soils. So it can be bound together. Oh my God, I forgot that. So you can link already soil threats, so erosion, desertification, with soft knowledge share, like soil literacy, and political stuff like those footprint issues at EU level. Také tie politické veci, ktoré súvisia so stopou, Okay. So soil health living labs and lighthouses now. Takže teraz tu máme živé laboratória a živé majaky. What is the difference between living lab and lighthouse? Aký je rozdiel medzi živým laboratóriom a majakom? Living lab is a set of sites, like farms or different sites, that are bound together and governed together, like they have a contract to cooperate, something like that. Živé laboratória sú isté lokality, ktoré sú vzájomne prepojené a vzájomne riadené. And the lighthouse is a single site which has excellent high quality practice in soil health. Majak je vlastne taká samostatná lokalita, v ktorej je mimoriadna kvalita prístupu k tej zdravej pôde. Okay, and lighthouses may be part of living labs also. Tie majaky môžu byť aj zároveň súčasťou živých labov. Or they may be a part of it, but cooperating. Alebo môžu byť mimo, ale spolupracujú. So living labs are all about real life settings. Živé laboratória sú celkovo o nastavení skutočného života. And co-creation with large set of stakeholders. So a lot of people from different angles look at the problem related to soils. Čiže na problém, ktorý súvisí s pôdou, sa díva množstvo ľudí z rozličných oblastí. Involving end users means also consumers of food. Znamená, že sú tam zapojení aj konzumenti pôdy. Food. Sorry, nie pôdy, potravy. Yeah.
So criteria between the further difference between Lighthouse and Living Labs. Ďalší rozdiel medzi živými laboratóriami a majákmi, teda kritéria na rozlišovanie. To be a lighthouse, you have to have a exemplary performance in terms of soil health. Aby ste sa mohli stať živým majákom, tak musíte mať že príkladné výsledky v oblasti zdravej pôdy. This can be a research farm from a university which has a long record of very good performance of soil health. Môže to byť napríklad nejaké výskumné pracovisko, ktoré je podporované univerzitou a má za sebou dlhú históriu v oblasti individual farm, samostatná farma, or like a small forest owner who also introduced best practices. Alebo samostatný lesník, ktorý tiež má zavedené najlepšie postupy. Living labs are more on finding things, cooperating, and trying it. So it's not best performance yet. They are trying new stuff. They are training innovation, testing innovation. Živé laboratória sa zameriavajú na nachádzanie nových vecí a na ich skúšanie, čiže nemusia mať úplne najlepšie výsledky. So the difference in scale is like you have a living lab, which is like an umbrella of different sites. So you have living lab, the brown. Here. Then the part of living lab experimentation sites, at local level. Súčasťou živých laboratórií sú experimentálne miestne experimentálne pracoviska. And then we have lighthouses, which are very, very local. So they are like one farm, one owner. A potom živé majáky, ktoré sú veľmi lokálne. To znamená, že jedna farma. Yeah, and you have different activities at each scale. So at living lab level, you have coordinate experimentations and partners. So it's like more coordinator role of living lab. A potom sú tam vlastne odlišné činnosti. V živom laboratóriu, živé laboratórium slúži ako miesto koordinácie viacerých činností. Living lab experimentation site is focused on co-creating knowledge and innovation, so experimenting in the fields. Experimentálne pracovisko sa venuje technológiám a inováciám. The Lighthouse focuses on experiments and demonstrations, so they show the best practices. A živý maják sa vlastne venuje experimentom a ich prezentovaním. So the performance in soil health improvement of living lab is mainly the progress on landscape scale, so multiple sites on the landscapes, broader scale. Čiže výsledkom práce živého laboratória je zlepšovanie ako keby celej krajiny, že viacerých lokalít. Of living lab experimentation site is mainly progress on the site, so improving what's there and developing innovation and making it working. Pri tých experimentálnych pracoviskách ide o zlepšovanie toho konkrétneho miesta, zavádzanie tých technologických inovácií priamo na tom mieste. While on lighthouses, they mainly demonstrate high performance, so you can see and look for yourself what is already working. A tie živé majáky vlastne prezentujú, čo naozaj funguje. So you can have living labs on different scales, also in terms of preparing a proposal for the commission. Živé laboratória môžu byť rozličnej veľkosti, to sa týka aj tých návrhov a žiadostí. You can have one at regional level, so you can see here Germany, and then you have a common problem or common set of problems at the region level. So like this is, I think this is München is Bayern. Tu máme jedno také regionálne živé laboratórium, pre ktoré
teda platí, že v celom tom regióne sú rovnaké spoločné problémy. I think. On the other hand, you can have several problems that are common for the whole country. Na druhej strane môžeme mať niekoľko problémov, ktoré sú spoločné pre celú krajinu. Like loss of soil biodiversity, for example. I'm sure it's like very common for whole countries. Napríklad strata biodiverzity pôdy, čo je teda bežný problém pre mnoho krajín. Okay. You can also have cross-border problems like air quality and influence on the border. You can also have mountainous soils, like in this case, those areas, the borders are located in the mountains. Potom môžu byť problémy, ktoré presahujú hranice, ako je napríklad kvalita vzduchu, napríklad horské pôdy. So an example project that you can prepare a proposal for will be like one project with 4 to 5 living labs. Príkladom projektu môže byť napríklad projekt, ktorý obsahuje 4 alebo 5 živých laboratórií. With altogether 10 to 20 experimental sites each. Z ktorých každé to laboratórium môže mať 10 až 20 experimentálnych pracovísk. And they may address one or more soil emission objectives, I mentioned before. A môžu sa venovať jednému alebo viacerým problémom z tej misie pôdy. Yeah, you have to be very inventive if you want to beat the competition and win the call. So it's always good to have very out of the box thinking and be very inventive to show evaluators that you know what you are doing and you have a very, very good idea which is reasonable to achieve. Nemusíte sa báť pri týchto veciach byť nápadnutí, že jednoduchý spôsob ako pri prekladaní návrhov v konkurenciu a tým hodnotiteľom je naozaj viem, že aký mám nápad a že čo chcem dosiahnuť. So all the living labs are basing upon public-private partnerships. So we have a combination of private and public bodies. Všetky živé laboratória sú založené na verejno-súkromnom partnerstve. It's always good to have those 4 main groups of actors. Vždycky je tam dôležité mať 4 skupiny hráčov. Public sector and government, like you have this local governments. Verejný sektor a miestne samosprávy. Then you have industry, so you have companies. Máme priemysel, máme spoločnosti. Those may be agri-food, so like food transformers, food producers, but also IT, which is very, very profitable, I think. To sú napríklad spracovatelia potravy a výrobcovia potravy, ale dôležitým prvkom sú aj IT spoločnosti. Then you have citizens and civil society, which means that you address citizens, but also NGOs, so non-governmental organizations, which represent kind of social challenges. Máme občanov a občianske organizácie, to znamená, že sú tam patria tam aj neziskové organizácie, ktoré sa venujú občanom. And the easiest way, academia. So the academia always applies for projects, so they know how to do it. Najjednoduchším spôsobom je využiť akademickú pôdu, pretože na akademickej pôde sa o tieto projekty často žiada a vedia, ako sa to robí. Most of the time, actually, academia will be looking for all the other actors than opposite. A väčšinou to býva tak, že tá akademická obec vyhľadáva tých ostatných partnerov, nie naopak. There are some nice examples of living labs established even before those calls. One is in Hungary, very close to your border. Teraz máme pekných živých laboratórií, ktoré boli vytvorené ešte pred tou výzvou. Je to napríklad v Maďarsku, blízko našich hraníc. I won't go into detail because you will have this, it will be on the internet, so you can scroll the YouTube video and see what, if you would like to see what are they doing, then you can find them and see. Nepôjde do podrobností, pretože tento
materiál bude k dispozícii. The second one, there are also another ones in Italy, which is Urban One, Torino City Lab, and Desira, France, which is application. Čiže ďalšie máme v Turíne, v Taliansku a ešte jedno je Francia. vo Francúzsku. Okay, so now I would like to talk about the calls that are coming in. So the time is okay. I speed it up. Yeah, we had some problems at the beginning, so you have to forgive us. So there are two calls for projects right now ongoing. Takže momentálne prebiehajú dve výzvy na predkladanie projektov. Deadline for application is October 8th this year. Termín na predloženie žiadosti je 8. október. Both are single stage submission via the funding and tenders portal. Single stage means that you have to prepare excellent proposals already in place. It's not two stage when you can show an idea and then prepare the best one. If you win the first stage, it's the best quality proposal already in one go. Čiže táto výzva má vlastne iba jednu etapu a v rámci tej etapy treba predložiť už excelentný projekt. Nie je to tak, ako to bolo teraz, alebo teda v inej výzve, že boli dve etapy a v jednej sa predložil nápad a v tej druhej sa potom pripraviť lepšie. Teraz máme naozaj dve. So each of the calls will accept 4 to 5 living labs. Takže v každom z tých projektov je akceptovateľných 4 až 5 živých laboratórií. In at least 3 different member states or associated countries. Minimálne v 3 rozličných členských štátoch. Associated countries means not EU, but like Israel and a few others. So if you want to plan a proposal, you have to have living labs from 3 countries at least. Takže ak chcete pripraviť návrh, musíte byť do zapojených minimálne 3 členské krajiny. And this is research and innovation action, so you have 100% funding for everyone, even companies. A je to vlastne výskumná a inovačná činnosť, takže máte 100% financovanie pre každého, dokonca aj pre podniky, pre podnikateľskú sféru. That should encourage companies to step in, because normally they have 70% funding in other calls. To by mohlo motivovať podniky, aby sa do toho zapojili, pretože majú financovanie 70%. So first call is Horizon MIS Soil 0101. It's co-creating solutions for soil health in living labs. Čiže prvou výzvou je zdravie pôdy 2101, máme to v názvu a ide o spoluvytváranie riešení pre zdravie pôdy v živých laboratóriách. The other one is living labs in urban areas for healthy soils. Výzvou sú živé laboratória v mestských oblastiach tiež pre zdravie pôdy. So we have possibilities. One is addressing typically urban soils, and the other all the land use types. Čiže máte dve možnosti. Jedna sa týka výslovne mestských pôd a tá druhá dostupných. So for the soil health one, you have 36 million funding. V tej prvej, čiže to zdravie pôdy, tam máme 36 miliónov. And the Commission expects to fund 3 applications. A komisia predpokladá, že podporí 3 žiadosti. And the urban one is, the funding is 20 million euros, and they expect 1 application funded. Mesto, tam máme 12 miliónov, že sa podporí 1 žiadosť. So every project is about 12 million euro budget. Čiže celkový rozpočet je približne 12 miliónov eur. For one project.
For the second quarter also, yeah. Že to je na jeden projekt, kde máme priemerne. Yeah. So it's a very nice budget, but competition is usually the chance of winning is about 10% usually in European Commission. Čiže rozpočet je naozaj dobrý, ale je tam veľká konkurencia a podporí sa väčšinou 10%. So to increase your chances, the Commission also funded our project Nations. Takže využite túto šancu, ktorú komisia ponúka. And we have several tools to help you establishing a competitive proposal. Máme viacero nástrojov na to, aby ste vedeli pripraviť konkurencieschopný návrh. We have engagement events, we are right now on one of them. Engagement events. Máme niekoľko takých podujatí, ktoré slúžia na zapojenie záujemcov a toto, na ktorom teraz vedujeme. We usually run 44 at given time in EU countries and association partners. V členských krajinách, pridružených krajinách EU väčšinou robíme takýchto podujatí 44. The other tool is matchmaking. The second one. It's very light. Matchmaking. Sprostredkovateľské stretnutia pre partnerov, to je okay. Yeah. The third one is fact sheets and e-learning, so you can find the most important information about soils and e-learning material to increase your knowledge about it. Tretím nástrojom sú také údajové hárky a elektronické vzdelávanie, aby ste mali teda poznatky o tom. We also run help desk and frequently ask questions. Actually, with online support for you, if you want to know more, you can call the help desk and ask questions about living labs and so on. Prevádzkujeme aj help desk a často kladieme otázky. To znamená, že ak máte otázku, zavolám. We also run webinars on the methodology of establishing and running living labs. We also provide coaching nationally. Actually, it's not us, but the national coaches, which is Natasha, for example, here. Yes. Then we have thematic events and webinars addressing like topic-related stuff like contaminated soils, for example, forest soils. And then we have international matchmaking. So all this stuff is done in this project. A lot of work. Both to allow people who know how to write projects, don't know soils, to establish good consortia. So two ways. First, to address, to help people who know how to write projects to know more on soils and, you know. Čiže jedným takým cieľom je vlastne naučiť ľudí, ktorí pripravujú projekty niečo viac o pôde. And submit interesting proposals, very good quality proposals. Aby vedeli predložiť zaujímavé návrhy. And on the other hand, the people who know very good soils but do not know how to write proposals. A na druhej strane sú ľudia, ktorí majú teda dobrú znalosť o pôde, ale nevedia, ako sa predkladá k nám. So we are like helping those people most of the time. So you can apply for individual coaching session with your national coach. Môžete požiadať o individuálne školiteľské sedenie s tým národným školiteľom. You can establish matchmaking session with partners, potential partners you find on matchmaking platform at our project website.
môžete zorganizovať také stretnutie zamerané na potvrdzovanie partnerov, ktorých ste si našli na partnerskej platforme. You can watch capacity building webinars. Môžete sledovať webináre o budovaní kapacít. And thematic events. So all the links are on the slide. Tematické udalosti, podujatia, všetky odkazy sú na tomto slide. At this time, we have matchmaking events directly today and tomorrow. So if you feel like you have a good idea or you want to enter the consortium, it's very good time and place to go there and find a matching partners for you. Teraz máme akurát také podujatia na potvrdzovanie partnerov dnes aj zajtra. To znamená, že keby ste mali záujem o vstup do konzorcia, tak je to výborná príležitosť účastniť sa. Then we have capacity building webinars in June also in 1 week. Funding opportunities. V júni máme webináre o budovaní kapacít, ktoré trvá jedného týždňa. Then we have first seminarial lunch focusing on the Balkans and neighboring countries. So it's actually not you, but you can join there and see what is happening, what is potential for also for our partners there. Máme podujatie, ktoré sa venuje balkánskym krajinám, tak susedom, čo sa teda priamo netýka vás, ale možno by bolo dobre sa zúčastniť toho podujatia, aby sme videli, že ako to bude tam. 25th of June, we have webinar on co-creation methodologies for urban and post-industrial living labs. 25. júna máme podujatie spolu vytvárania metódy pre mestské a post-industriálne živé laboratória. There will be many more webinars coming, so you can apply for newsletter for at Nations. You can subscribe for newsletter, and then you will be informed what is happening. Chystáme mnoho ďalších podujatí, takže ak sa prihlásite na odber spravodajského informačného letáku, tak budete mať informácie o tom, kedy sa. The second part of my presentation will be at the end of the meeting. I will talk about how to establish a living lab that can be financed. So some clues about what to look for, what are the more profitable, let's say, ways of starting it. Druhá časť mojej predstavy bude na konci, bude sa týkať zakladania živých laboratórií. Budeme tam vlastne rozoberať, že čo je dobré pre založenie takýchto živých laboratórií. I don't remember. Okay, now let's try to split that because the second presentation is also mine. Where is this thing? So here and where's the okay. I don't see the mouse. I need a short white to. Are we using Teams or Zoom? Zoom, okay. So it's always the case in that. Okay, and let's share presentation. The mouse is gone, huh? Yes. We lost the mouse. I don't know what's... But we can hear. We need artificial intelligence for sure for that. Okay, just a second. Sure, Bob. Let me try. Okay, I have an idea. There should be another. Here it is. There it's not here. So now this is Zoom. No. Just a second. Just click OK. There will be some. No. It's about the recording. It's the mouse. No. You have some mouse somewhere?
I will say, let's see, okay. Because I want to close this window. Yes, but maybe we need to a little bit wait. It could be processing. Mm-hmm. There was a lot of Right now. Again, 31st century. So I don't want to prolong it a lot, so I will talk about my own child, which is Living Lab. Nechcem to naťahovať, teda poviem niečo o mojom dieťati, teda živom laboratóriu. Which is addressing water management in agriculture under the climate change. Ktoré sa zaoberá vodným hospodárstvom, v poľnohospodárstve, časových zmenách. It's part of the grant from the Ministry of Agriculture and Rural Development of Poland. Je to súčasťou, patrí to teda do kompetencie ministerstva poľnohospodárstva. And the title is Shaping Soil Rotation as an Element of Counteracting Agricultural Drought and Rational Water Management. Názov je formovanie zadržiavania vysychaniu poľnohospodárskej pôdy a racionálne vodné hospodárstvo. There are two subtasks. One is running a living lab for this. Sú tam dve čiastkové úlohy. Jedna je prevádzkovanie živého laboratória. The second one was finding a remote sensing monitoring tool for areas which are underwater, flooded areas. Druhou čiastkou úlohou nájsť nástroj monitorovania podzemnej vody v záplavových oblastiach. It all started with the code of good practice for water management in agriculture. Obidve tie čiastkové úlohy začali Code of good water practices in agriculture. Začali Like some sort of codex. Yeah, it's like začali kódexom vody. it contained practices on landscape level, municipality level, and farm level. Obsahovali postupy na úrovni pôdy, na úrovni krajiny, na úrovni obce a dediny a na úrovni farmy. And this codex is part of drought monitoring program, drought mitigation program. Sorry. A tento kódex je súčasťou programu zmierňovania vysychania. So in Poland, we have very limited water resources. Takže v Polsku máme veľmi obmedzené vodné zdroje. Well, some say we have water availability as in Spain, which is not true, but at the map it looks like almost. Niektorí ľudia hovoria, že dostupnosť vody v Polsku je rovnaká ako v Španielsku, čo nie je celkom pravda, ale na mapu tak vyzerá. Since 1981, we have droughts all the time with different scales and severity. Od roku 1989 mávame suchá rozličného rozsahu. In some years, we have like 90% of agricultural land is under drought. V niektorých rokoch je viac ako 90% poľnohospodárskej pôdy sušenej. Drought means loss of yield about higher than 75%. Sucho znamená, že výnos z poľnohospodárskej pôdy je o 75% nižší. Which means that the government has to pay farmers subsidies, additional subsidies going into billions of euros sometimes. To znamená, že vláda musí farmárom vyplácať dotácie, ktoré dosahujú miliardy eur. Farmers face very difficult times. Farmári zažívajú veľmi ťažké časy. Here you see 2 months, July, and August of 2015, I believe it was. V júli a v auguste 2015. You have temperatures
about 25 degrees, miała teplotu približne 25 stupňov, which means about 5 millimeters per day evapotranspiration. čo znamená, že 5 mm dosiahlo vyparovanie z vody. So 2 months, 60 days multiplied by 5 is 300 millimeters evapotranspiration. Znamená, že keď to vynásobíme počtom dní, tak výsledok je 300 mm vyparené. Those blue parts is precipitation. If you count it, it will be like 20 millimeters. So water deficit in this time was 280 millimeters. Čiže deficit vody v tomto čase bol 280 mm. Almost half the annual precipitation. Takmer polovica ročných zrážok. And this is very weak soils, sandy soils, so there is no way the farmer can do anything here without irrigation. To sú väčšinou pieskové pôdy, to znamená, že farmár nemá ako vodu zvrčiť, keď chýbajú zrážky. So many farmers in Poland irrigate. They don't know how much and when to irrigate. They don't have any tools, so they overspend water. Čiže väčšina farmárov Polsku zavlažuje, nemá vedomosť o tom, že ako a kedy zavlažovať, to znamená, že vyňajú nadmerné množstvo vody. So we have very few water and we waste it a lot. Takže máme málo vody, ešte je aj veľa premá. Oh, too fast. What I say is like current situation in Poland. What I have shown, it's a current situation. Čo som ukázal, to je vlastne momentálna situácia. Yeah, but in the future will be much worse than it is. Ale povedal horšie. You can see here, this is a prognosis from 2007. What will be happening on 2020? To je prognóza From 2007. What will happen in 2020? čo sa stane v roku. So we already had a chance to actually see if it's true or not. Takže máme naozaj možnosť vidieť, že či sa to stane alebo nie. And we get really bad droughts at that time. Máme v tom čase naozaj, že zlé sucho. Yeah, so it's actually proved to be true, those prognoses. Takže sa ukázalo, že tie návrhy boli správne. The next prognosis from 2014 to 2020 are, let's say, the same level, minus 30% yield at least. 2014 to for 2030. And also we have my team have made a simulation what will happen in hydrology, and will be very bad. Let's hope not, but let's say the scenarios show that it proved itself right before. Dúfajme, že to teda nenastane, ale ako sa videli, tak vyzerá to tak, že to tak bude. So organization, I will shorten up a bit. So organization of this living lab is, because it's financed by the Ministry of Agriculture, it's a bit difficult, more difficult than this, the one which are funded from Commission. Keďže toto živé laboratórium bolo založené v spolupráci s ministerstvom poľnohospodárstva, je to zložitejšie, ako keby to bolo priamo pod komisiou. So we have to start from our own farms. My institute owns 10 farms, big farms in Poland. Takže musíme začať s vlastnými farmami, v našom vlastníctve. We have total control over what is been done then. Máme absolútnu kontrolu alebo prehľad o tom, čo sa tam robí na tých farmách. Then second stage was inviting innovative farmers to join.
The third stage demonstration experiments YouTube channel, it's actually ongoing. So we are now on third stage preparing dissemination. Tretím krokom bolo prezentovanie výsledkov na kanáli YouTube. And the last stage is extension of Living Lab to other stakeholders. Štvrtým štádium je rozšírenie na všetkých ostatné zainteresované strany. This is the specifics of ministries financing that we have to be careful in inviting external stakeholders like companies and NGOs. Toto je špecifikum ministerstva financií, ako sme boli opatrní pri prizývaní podnikateľov. So I mentioned a Hungarian Living Lab on one of my slides. They have many sites, farmers involved. So we were chatting with the coordinator on one of the meetings. And she shared how difficult it is to manage communication among all the partners. That's why I haven't taken an approach to use Agriculture for Zero, so digital tools to solve this issue. So instead of measuring, sending people to measure, we monitor continuously what is going on using sensors and mainly sensors. And the part of the task is actually to test what sensors are safe for the farmers. What sensors are safe for the farmers to buy? Because the companies, they always say this is a very good sensor, it's applicable everywhere, you will be satisfied. Out of 11 sensor technologies we tested, out of 11 sensor technologies we tested. Only 3 are more or less acceptable. So that's why the living labs are very, very crucial. So you can test before you allow anyone to invest. Preto sú živé laboratória také dôležité, aby sme tam otestovali veci predtým, než sa budú používať. We also help farmers to apply precision agriculture. Máme farmárov, ktorí žiadajú o precision. Yeah, so we have data from the farms and convince them to use good practices. And farmers have new equipment, sensors, know more about what is happening in the fields, and also learn a lot. Okay, I speed up. So this is a very nice, idealistic way of looking at Agriculture for Zero, if you see the slide. So the farmer is... you see the farmer in the house. He has 4 screen monitors. Like in NASA, you know, the steering car. I have it in my office also. And he has connections to every equipment on his farm. Even with animals. It's called texting cows, or cows making SMS.
It sounds like science fiction, but it's already there in the fields. Vyzerá to ako science fiction, ale už je to zavedené v praxi. Yeah, it's common practice right now. Not common, but let's say it's practice. Yeah. Nie je to úplne bežná prax, ale už je to prax. Okay. The other way to look at it is from IoT, so Internet of Things perspective. Z perspektívy internetu vecí. So every entity on every sensor on your field, on your farm has an entity and it's independently connected to your system. To znamená, že Správy, každá zložka žiadavky máme dokedy dávať. na farme má keď bola samostatná entita napojená na váš systém. Ale má, hej, mňa to len teraz napadlo. So the farmer has a lot of knowledge. So the more you know, the better you can really do or fine tune your practices and make more money. Takže farmár má naozaj veľa údajov, čím viac údajov má, tak tým lepšie je využiť zdroje na zákon. Speeding it up a bit, it's like we have those red dots are the farms we have. So farms owned by my institute. Červené sú So it's across Poland, all over. to je Very fast, only one. I show one most important. This research farm, we have very good history of remote sensing work. That we know the soils perfectly well. toto je jedna z najdôležitejších lokalít, kde máme naozaj dobré vyriešenie monitorovania pôdy senzorky. That's why whatever you do new, you can assess how well it works compared to the previous state. Čiže hoci čo keď robíte, tak viete posúdiť, či je to lepšie, než to bolo predtým. There are obviously different other farms with irrigation, automatic irrigation testing, with agroforestry with cattle, silvopastoralism, and newest equipment for like sweep till and other and small retention, the influence of small retention on the agriculture production. Ponds, small retention ponds. Retention, so like ponds, like water. Okay, so if you want to see more, just very short. I don't know if Zoom allows it to go there. But there is a link to the website of the Slim Lab. You can see that every farm has its access to measurements from the sensors. Tu je odkaz na web stránku, ale tam môžete vidieť, že na každej farme je prístup údajom, ktoré namávajú senzory. So farmers go and see what is happening on the fields, what is the temperature, soil humidity, and so on. Takže farmári vidia, čo sa deje na poli, vidia tam teplotu. They will also get advice what to do with this information. Dokonca dostanú radu, ako sa to informácie naložiť. One very important remark from we used to test newest technologies at farmers' plots. In a way that we took half of his fields with the newest technology. The other half was the previous technology, what he has done before. After 3 months of seeing how well the technology performs, that he saves the water, energy, and labor a lot. He didn't want to keep this control half. We needed to see the difference. He started to do the same on the control.
Aha, čiže nechce ten farmár potom tú polovičku, ktorá sa obrába tým pôvodným spôsobom, už nechce obrábať tým pôvodným spôsobom, ale už chce na celom poli. He sees this lots of money he saves using new technology. Pretože vidí, že toľko peniazí ušetrí pomocou tej novej technológie. Then you lose your experiment because you don't have the control. You lose experiment because you don't have the control. Control means the reference. Aha, že stratím kontrolu. So in writing proposal, it's always good to address this as a risk and have a good solution for it. Čiže pri písaní návrhov si treba uvedomiť to riziko a napísať to pripraviť. Okay, thank you very much. Sorry for being so long, but we have to really adjust ourselves. Huh? Okay, thank you very much. Mario, thank you. The floor is yours. Heroických výkonov na všetkých stranách aj na strane poslucháčov. By som poprosila kolegyne zo Slovenska, aby nám oni povedali o tej svojej praxi, o tých svojich skúsenostiach, možno o nejakých rádach a možno sa predstavili ako ľudia, s ktorými môžete zdieľať, alebo môžete sa teda svoje skúsenosti, prípadne sa ich pýtať. Takže prvá bude Katka Bliková, nech sa páči. Dobrý deň aj odo mňa. Ešte raz moje meno je Katarína Bliková. Ja som tu s kolegynkou Tatianou Gulovou, ktorá za chvíľočku sa ku mne pridá, respektíve ma vystrieda. A my vám povieme o takom našom príklade, ako my pristupujeme k tvorbe Living Labu a aké sú také naše skúsenosti. Na úvod zo pár slov o nás. Ja aj s kolegynkou zastupujeme Bioeconomy Cluster, ktorý možno niektorí z vás poznajú, vidím tu aj dokonca nejakého nášho člena, čo sa veľmi teším. My sídlime tu na Nitre, sme takým združením, zvyknem hovoriť, že maličkým, ale už ani nie maličkým, lebo už nás je teda 40 členov. Fungujeme od roku 2015, zameraní sme teda na biohospodárstvo, lebo voláme sa Bioeconomy Cluster, ale špecificky sa v poslednej dobe najmä špecializujeme na agropotravinárstvo. Vyplýva to teda najmä z toho, akých členov máme v klastri zastúpených. Teda sú to najmä farmári a v poslednej dobe sme nabrali aj zo pár potravinárov. Ono to tak nejak prirodzene vyplýva z tých našich aktivít, ktoré robíme. Čo sa týka našich takých aktivít vo všeobecnosti, tak sa zameriavame hlavne na podporu malých a stredných podnikov, v ich sieťovaní, inováciách, projektoch, ktoré by mohli byť pre nich zaujímavé a relevantné. A robíme tie aktivity na rôznych úrovniach. Je to jednak teda naša národná úroveň, aj tých členov máme teda z celého Slovenska, nie sme nejak regionálne zameraní, ale teda aj na makroregionálnej a európskej úrovni, kde realizujeme teda množstvo projektov, aj z programu Horizont Európa, tých máme momentálne 10, práve pred pár minútkami mi písal kolega, že nám prešiel jeden ďalší, čím sa veľmi tešíme, a práve taký, ktorý je veľmi zaujímavý, lebo práve má podporiť firmy v tom, aby dokázali si vypracovať svoje projekty. To znamená, je to taká ako keby technická asistencia pre vás všetkých, ktorá verím, že pomôže. Čiže určite budeme nejak spojení aj v tejto súvislosti. No potom robíme samozrejme projekty aj na takej makroregionálnej úrovni, čiže v Interregoch sme veľmi aktívni, hlavne Dunajský program a program Stredná Európa. Zapojili sme množstvo pracovných
skupín, či už pri tvorbe risky alebo na európskej úrovni v tých rôznych strategických pracovných skupinách, ktoré Európa tvorí a teda snaží sa získavať tie poznatky od tých členských štátov, aby následne ich mohla využiť pri tvorbe politík. Toľko málo o nás a ja by som teraz prešla teda k tomu, ako my pristupujeme k tvorbe toho Living Labu, pretože máme aj my niektorých členov, ktorí sú aktívni v tejto oblasti. Konkrétne spolupracujeme veľmi intenzívne s poľnohospodárskym družstvom Rakovaní stráže, ktoré možno viacerí z vás poznáte, ktorí už teda nejaký ten piatok sa venujú teda regeneratívnemu poľnohospodárstvu. Už teda od roku 2011 začali s používaním rôznych minimalizačných technológií, limitovali orku, limitujú množstvo použitých teda insekticídov, pesticídov a všetko teda sa snažia nahrádzať tými prírodzenými a prírodnými formami. Také tie základné kroky, ktoré my nejak spoločne absolvujeme pri zakladaní toho živého laboratória, alebo teda Living Labu, sú jednak budovanie kapacít, to znamená neustále vzdelávanie sa, chodenie na rôzne podujatia, sledovanie takýchto projektov, aké tu predo mnou prezentoval Rafal, ktoré sú veľmi prospešné pre nás, kde sa veľa učíme a môžeme hľadať si nových partnerov. Potom je to samozrejme zdieľanie tých našich skúseností, teda to, čo sa všetko naučíme, sa snažíme posúvať ďalej a to je práve podstata toho Living Labu, že nejakým spôsobom naberáme tých nových partnerov a rozširujeme sa. S tým súvisí teda aj scaling up, alebo teda to rozširovanie, expanzia, čiže spolupráca nie len s ďalšími farmármi, ale aj treba s výskumníkmi, alebo teda s akademickou pôdou. No a ďalej je aj takéto rozširovanie sa až na tú medzinárodnú úroveň, čo je, myslím si, že nevyhnutné, keď chceme nejaký fungujúci Living Lab a chceme preto získať aj nejaké finančné prostriedky. Ja by som tak k tým jednotlivým krokom teda tú našu cestu vám znázornila, ako to celé prebieha a funguje u nás. Jedným z prvých krokov bolo, že sme sa súčasnili ešte v roku 2022 v Rockridge eventu v Bruseli, kde teda presne to bolo podujatie zamerané na rôznych partnerov, ktorí prišli a chceli sa zoznámiť, chceli si nájsť partnerov v tej svojej danej téme, stretnúť sa a vytvoriť alebo začať budovať nejaké tie prvotné konzorcia. Takéto podujatie nebolo len jedno, ja tu mám teda to bruselské, ale mimo toho aj ja som bola na jednom ďalšom tiež zhodou okolností v Bruseli. Bolo to cez projekt Prepsoju, ktorý je tiež zameraný na pomoc tým Living Labom. A tam už sme sa pozerali na konkrétny ten business model toho Living Labu, že ako by to mohlo v praxi vyzerať. Ďalej ešte farma Krakovaní robí už teraz množstvo takých aktivít, kde sa snaží ukázať, ako na to, ako robí to regeneratívne poľnohospodárstvo, ako preniesť tie poznatky aj na iné farmy. Čiže robia množstvo aktivít ako Deň živej pôdy, ktorý robia každoročne, robia otvorené stredy, to znamená, že každú stredu popoludní môžu tam prísť ktokoľvek, či farmári, verejnosť, prevedú vás farmou, poukazujú vám, ako to funguje, aké technológie používajú, čo všetko sa dá robiť. Na týchto podujatiach sa za tie posledné roky zúčastnilo už asi 2000 ľudí. Čiže má to naozaj úspech, tí ľudia tam chodia a vzdelávajú sa, učia sa, čo je veľmi fajn. Okrem toho, posledné roky aj na agrokomplexe býva celý jeden pavilón vyčlenený pre regeneratívne poľnohospodárstvo, pre zdravú pôdu. Minulý rok sme tam boli aj my s našim stánkom v tom jednom spoločnom pavilóne, kde teda okrem toho, že môžete vidieť rôznych tých farmárov, ktorí fungujú v tejto téme, tak je tam aj množstvo prednášok, celé tie 3-4 dní trvania agrokomplexu. Je tam pódium, kde teda bežia rôzne panelové diskusie, kde debatujú odborníci, debatujú ľudia z praxe, vymieňajú si tie skúsenosti. No a práve na tom minuloročnom agrokomplexe, na tej minuloročnej edícii sme aj natočili 10 takých videí z týchto panelových diskusí, ktoré si môžete aj pozrieť. Ja samozrejme túto prezentáciu vám potom môžeme zdieľať, ja som tam dala nejaké linky, čiže viete si tie videá pozrieť. Je to rozčlenené na 10 rôznych tém, čiže viete si vždy nájsť, čo vás zaujíma, môžete si popozerať, čo sa tam udialo, ak ste to teda nestihli. Okrem toho bola táto
iniciatíva zakladania tohoto Living Clubu v oblasti regeneratívneho poľnohospodárstva zviditeľná aj v rámci Agri Innovation magazínu. To je taký časopis, ktorý publikuje EIP Agri, ktorý určite mnohí evidujete. A bolo to tam zverejnené ako nejaký príklad dobrej praxe. Čiže veľmi stručne popísané, čo všetko robíme a aké sú tie naše kroky. No, okrem toho je ešte farma Krakovaný aj demonstračnou farmou pre klimatické zmeny v rámci projektu Climate Farm Demo, ktorý je ďalší z našich projektov, projekt Klastra, kde sme partnerom spolu s asi 70 ďalšími partnermi. Je to obrovský jeden projekt, celoeurópsky, kde sa vlastne zakladá európska sieť demonstračných fariem. To je niečo, čo na Slovensku ešte nemáme, čo tu neexistuje, nefunguje, aj keď mnohí to robia. V Čechách to už funguje, mali sme tu nedávno jedného experta, ktorý nám to prezentoval, ako je možné podporovať aj tie demonstračné aktivity, treba aj cez strategické plány alebo program rozvoja vidieka. Čiže nejaký podobný systém by sme boli veľmi radi, keby sa nastavil aj na Slovensku a mohli by sme ukazovať to, čo a ako sa dá robiť. Ďalej teda k takej tej expanzii, alebo čo ďalej sa nám podarilo, aj prostredníctvom týchto aktivít, ktoré som spomínala na predchádzajúcom slajde, tak je to postupné budovanie toho Living Clubu, lebo je to stále ešte na úrovni nejakej skupiny entuziastických ľudí, ktorí majú záujem sa stretávať a debatovať. Čiže prebieha tam samozrejme aj nejaká spolupráca s tým výskumom alebo s akademickou sférou, kde sa robia v spolupráci najmä s MPPC rôzne analýzy, rôznych parametrov pôdy, zbierajú sa samozrejme dáta, ktoré sú nevyhnutné, pretože aby ste vedeli povedať, či tá pôda je zdravá alebo nie je, tak potrebujete množstvo meraní, potrebujete rôzne parametre, o ktorých je veľmi široká diskusia, ako a prečo sa majú merať, ale to je asi na inú tému. A tie metodiky sa rôzne nastavujú aj prostredníctvom európskych projektov. Takisto farma Krakovaný je napríklad jednou z prvých fariem, ktorá teda aj predáva alebo respektíve získava tie karbónové alebo uhlíkové poukážky. To znamená, že nameria sa ten uhlík v pôde a získavajú za to nejaké financie. No a okrem toho vzniká teda aj Slovenská asociácia regeneratívneho poľnohospodárstva, kde sa znova združujú tí rôzni partneri a navzájom spolupracujú. Nám sa ešte, neviem teda, či je to úplne taký, že úspech, keďže vieme, ako to na Slovensku chodí. My sme ešte pár rokov dozadu založili aj operačnú skupinu na tému zdravá pôda. Je to teda už pekných pár ročkov dozadu. Prvotne sa najskôr iba vyhodnocovali obsahové námety, ktoré naveľa sa teda vyhodnotili, ten náš bol úspešný, prešiel už do takého toho ďalšieho kola, kde sa už podávali samotné žiadosti o NFP. No a ako to na Slovensku býva, tak dodnes to nie je vyhodnotené, je to už, ja neviem, asi aj 3 roky. Operačná skupina ale existuje, znamená to, že dalo sa už dokopy niekoľko farmárov, už to nie len o jednej farme, a povedzme o nás ako klastri, ale už je tam tých partnerov 6, to znamená, že vyskladalo sa už také menšie konzorcium, ktoré má záujem riešiť nejakú spoločnú tému, avšak stále teda čakáme na nejaké finálne odklepnutie a na to, aby sme zimplementovali to, čo tam naplánované je, aj keď ide samozrejme podporu inovácií. Keď sa bavíme o tom, že táto myšlienka bola vytvorená už pred 3 rokmi, tak otázna je teda inovatívnosť tej inovácie. No a rozširujeme sa trošku aj smerom do zahraničia na tú interregionálnu alebo teda cezhraničnú úroveň, kde tiež nedávno nám bol schválený jeden projekt tiež v rámci Interregu, v rámci Busku, volá sa Soil for Nature a takisto s maďarskými partnermi tam budeme riešiť tému zdravej pôdy a regeneratívneho poľnohospodárstva. Čiže to sú také prvé lastovičky, ktoré nám pomáhajú nie len naštartovať tú spoluprácu, ale získať aj nejaké prvotné finančné zdroje na rozbehnutie toho Living Clubu. No a tým pomaličky postupne prechádzam na tú medzinárodnú úroveň, kde teda je ten ešte trošku vyšší level, možno ako od tých Interregov a tej cezhraničnej spolupráce, a to sú projekty Horizontu. Nám sa prvá lastovička aj tu podarila, je to projekt Credible. On začal v minulom roku a taká celá jeho podstata je o tom, že zorganizuje sa v rámci tohto projektu zorganizujú 3 tzv. Carbon Farming Summity. Ten prvý už bol minulý rok, tento rok, 2024. A tento rok bol vo Valencii v Španielsku. Mal obrovský úspech, pretože
ďaleko presiahla ten záujem tých ľudí, ktorí sa chceli na to registrovať, tie kapacity vôbec, ktoré tam boli dostupné. To znamená, že tých záujemcov tam bolo ohromne veľa. Myslím si, že aj tie výstupy sú naozaj veľmi zaujímavé pre tých, ktorí sa v tej téme pohybujú. Ten ďalší summit bude v budúcom roku, teda tam sú aj konkrétne dátumy, 4. až 7. marec, bude v Dubline. A keďže sa poučili tí organizátori z tohto roku, respektíve už od minulého roku, keď prebiehali tie prípravy, že ten záujem bol enormný, tak už teraz vypustili nie registráciu, ale tzv. Expression of interest. To znamená, že už teraz sa môžete zaregistrovať a teda vyjadriť, že mali by ste záujem sa na toto podujatie sa tu nás zúčastniť a tým pádom budú mať vás v nejakej databáze a keď sa spustí tá registrácia, tak sa tá informácia k vám dostane čím skôr. No a ten posledný summit bude teda v roku 2026. To je teda taký náš prvý projekt, ktorý je financovaný práve zo Soil Mission. To znamená, že už sme v tej danej téme. Je to teda smerom k tomu carbon farmingu, ale aj tu nás zapájame samozrejme tých istých partnerov ako v tom Living Labe. Okrem toho sme podali ďalší proposal ešte v minulom roku práve v rámci tej výzvy, ktorá bola vyhlásená v rámci Soil Mission na tie Living Laby. Tam prišlo hrozne veľa projektov, mám pocit, že to bolo cez 30 alebo dokonca ešte viac a teda schválili sa 3. Ten náš teda úspešný nebol, ale samozrejme plánujeme tak, ako to chodí, nejakú tú recykláciu a že by sa to podarilo v tej výzve, ktorá teda beží teraz. A okrem toho sme dostali ponuku alebo je rozdebatovaná nejaká možnosť zapojiť sa do ešte nejakého ďalšieho propozalu. Tieto projekty, ako už bolo povedané, sú extrémne konkurenčné. Je tam fakt, že veľmi veľa tých living labov, ktoré sa uchádzajú s tým, že tá stratégia tej komisie je taká, že podporiť 100 do roku 2030. Robí sa to tým, že sa podporia 3 projekty ročne, čo nie je veľa, ale keď v každom je po 4-5 living labov, tak ono sa k tomu číslu dopracuje, ale naozaj je to ohromná práca a chce to obrovskú excelentnosť získať ten úspešný projekt. Okrem toho táto farma Krakovaný, alebo tento náš začínajúci Living Lab, respektíve Lighthouse, pretože Krakovaní sú zatiaľ skôr Lighthouseom ako taká, keďže ide o individuálnu farmu, ktorá naberá nejaké väčšie rozmery pri beraní tých ďalších partnerov, tak sa nachádza aj na mape PrepSoilu. To je ďalší projekt, ktorý podporuje tie living laby a nastavuje rôzne metodiky a radí im v oblasti tých business modelov. Tak Krakovaní sa už nachádzajú aj na mape tohto PrepSoilu, čiže ďalšie také mini zviditeľnenie sa. No a my sme si vytvorili na takúto propagáciu toho nášho living labu, ešte to bolo v počiatkoch, keď sme sa snažili nájsť nejakých partnerov, hlavne pre tie horizontové proposaly, keď sme si budovali tú nejakú sieť, ten náš network, tak sme si vytvorili také mini promo videjko, na ktoré tiež tu máte link a môžete si ho pozrieť, máme ho na našom YouTube kanáli. Je to taká tá naša cesta, že akú tému riešime, aké riešenia prinášame a teda kto sú tam tí partneri. Čiže sú tam také veľmi krátke profily tých partnerov, ktorí tam sú zapojení. Môžete si to určite pozrieť, je to možno 3-4 minútové videjko. A ja by som už teraz odozdala slovo kolegynke Táni Bulovej, ktorá vám ešte povie o našich ďalších aktivitách, ktoré sa týkajú hlavne klastra, ale znova je to o vytváraní tých synergií jednak s projektom Nations a so living labmi ako takými a ako možno ešte to trošku posunúť na Slovensku. Veľmi pekne, Katke za slovo. Ako Katka spomínala, moje meno je Tatiana Bulová, tiež som z Bioeconomy Cluster. A nadviažem v podstate na to, čo Katka hovorila, s tým, že v rámci Bioeconomy Clustra sme partnerom projektu Soil Exchange, ktorý je tiež zameraný na v podstate výmenu vedomostí za účelom vytvárania a aplikácie udržateľných pôdnych praktík na farmách. V podstate ide o partnerstvo 9 krajín, 13 partnerov z týchto 9 krajín. Jedna z nich, neviem, keď ste dobre počúvali prvú prezentáciu, tak Discovery Center tam bola spomenutá, pretože práve oni si tiež dávajú proposal na Living Lab. Takže máme tu s Living Labmi tiež skúsenosti v rámci tohto projektu a v rámci tohto projektu on je v podstate zameraný práve na operačné skupiny, ktoré Katka spomenula.
Veľmi zaujímavým faktom je, že Slovensko ako také síce má projekty operačných skupín, ale žiaden ten projekt v podstate nie je ešte financovaný. A sme, dá sa povedať, jedinou krajinou Európskej únie, ktorá teda operačné skupiny nemá ešte funkčné. Tento projekt je ale vyslovene zameraný na operačné skupiny a na vedomosti alebo riešenie operačných skupín, ktoré sú zamerané na zdravú pôdu. On má v podstate takých 5 základných cieľov s tým, že najdôležitejším cieľom je nejakým spôsobom zlepšiť tie udržateľné manažmenty pôdy, ktoré sa dajú aplikovať priamo na farmách. Tiež je veľmi dôležitým momentom alebo veľmi dôležitou aktivitou tohto projektu výmena vedomostí medzi operačnými skupinami v rámci týchto nielen 9 partnerských krajín, ale v podstate ideme trošku aj za hranice týchto 9 krajín, pretože na tej mape predtým tam boli aj také tie cieľové krajiny, kde teda ešte operačné skupiny nie sú tak rozvinuté ako aj Slovensko. Slovensko je tiež jednou z týchto krajín. Čiže zameriavame sa na analýzu tých medzier a analýzu bariér, čo sa týka nejakých pôdnych praktík, ktoré sú práve zamerané na zdravie pôdy. Aby som lepšie vysvetlila, ako to celé vlastne fungovalo, v podstate áno, každý ten projekt má vždy nejaké ciele, nejaké workbooky, čo musíme naplňať, ale ako to v rámci Soil Exchange chceme robiť. Momentálne, keď si pozriete nejakú kortisovú databázu, kde sú vlastne podporené projekty, tak medzi tými horizontovými projektami je vyše 170 projektov, ktoré sú zamerané práve na zdravú pôdu. Soil Exchange je jedným z nich a našim cieľom je samozrejme neopakovať, nereplikovať, ale skôr brať si tie dobré praktiky a vytvoriť tzv. Dashboard alebo sieť, kde budeme práve vytvárať synergie s ostatnými projektami, kde budeme vytvárať workshopy, kde budeme zdieľať tie najlepšie praktiky. Ešte raz základom sú pre nás riešenia operačných skupín, pretože tie operačné skupiny by mali vytvárať niečo, čo je pre farmára také zhmotnené. Nemá to byť iba nejaký postup, má to byť niečo naozaj využiteľné. A práve preto sa snažíme v rámci toho dashboardu vytvoriť ako keby databázu tých najlepších praktík, ale zároveň v rámci jedného workshopy, že budeme vytvárať aj práve ako keby taký manuál, ako vytvoriť living lab, ako vlastne budeme vytvárať videá na demonstračných farmách. Takže zase všetky tieto projekty majú niečo spoločné a majú priniesť práve tú pridanú hodnotu, ktorá je zameraná na zdravú pôdu v konečnom výsledku. Takže to je aj práve cieľom tohto projektu, priniesť tie konkrétne reálne riešenia a možnosti vytvárania nových operačných skupín alebo zefektívnenie fungovania operačných skupín. Čiže čo bude takým výstupom, alebo čo očakávame, že by mohlo byť výstupom, ešte som zabudla povedať takú zásadnú vec, že sme v podstate začali teraz v januári. A napriek tomu, že sme začali teraz v januári, myslím si, že to celkom dobre rozbieha. Už v rámci proposalu sme mali 18 operačných skupín zapojených, kde sú aj práve operačné skupiny zo Slovenska, ktoré my tak nazývame, že potenciálne operačné skupiny, keďže nie sú financované, tak sú potenciálne. No a v rámci teda výsledkov projektu chceme vytvoriť databázu tých najlepších praktík, kde ale budú konkrétne riešenia tých operačných skupín, ktoré si budú môcť farmári dohľadať. Je pre nás veľmi dôležité, aby to bolo dostupné farmárom, hlavne teda farmárom, a aby to vedeli nájsť aj v tých svojich jazykoch, to znamená, že všetky materiály budú preložené v rámci tej dashboard. Tiež všetky informácie, ktoré od farmárov zbierame, vždy zbierame v tom jazyku tej konkrétnej krajiny, pretože veľakrát sa stáva, že tieto projekty tým, že sú medzinárodné, tak kvôli tomu tej jazykovej bariére sa strácajú také tie dôležité informácie. Tiež chceme vytvárať vlastne 18 takých, my to nazývame, že
adaptačné návody, ale sú to v podstate ako keby tiež také demonštrácie na farmách tých najlepších praktík. No a našim cieľom je tiež byť zapojený veľmi široko práve do synergických projektov, ktoré sú tiež zamerané na pôdu. Preto veľmi intenzívne sa snažíme vyhľadávať tieto ostatné projekty, ktoré by boli také sestiarské projekty alebo synergické projekty, z ktorých by sme mohli čerpať a zároveň ktorým by sme práve nejakým spôsobom mohli ponúknuť tie naše výsledky. Takže to je asi všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem. Veľmi pekne teraz poprosím Marku Rejlikovú z živého laboratória Serotropie. Je to živé laboratórium, je to existujúce, nie je to naviazané ani na misiu, nie je naviazané ani na Horizont Európa, ale stojí za to tie myšlienky a skúsenosti s vami. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne Nataši Burtovej za pozvanie. Je pre mňa veľkou cťou, že vám môžem prezentovať náš Living Lab. A už párkrát odznelo jej meno, tak je to moja bývalá, veľmi dobrá vedúca, od ktorej som sa veľmi veľa naučila. Ako už naznačila, bude sa to týkať aj pôdy, ale sme troška mimo sféry. Vlastne pracujeme v Slovenskej agentúre životného prostredia, ktorú zriaduje Ministerstvo životného prostredia a konkrétne v stredisku environmentálnej výchovy Tropie. Náš projekt Living Lab Tropie bol podporený z norských grantov a hlavným takým zámerom bolo vytvoriť Living Lab na klimatickú výchovu alebo teda na vzdelávanie o klímu. Asi budem potrebovať, môže sa to preklikávať takto. Všetky takto. Ďakujem pekne. Čo nás tomu viedlo? No, nám chodia hlavne deti, základné školy, ale takisto aj stredné školy, alebo spolupracujeme s univerzitami, aj cez viaceré projekty, ktoré sa u nás realizovali počnúť s nejakými Interregmi alebo Lifemi. Veľmi úzko spolupracujeme aj s okolitými samosprávami. My sa nachádzame na Dolnom Žitnom ostrove, najbližšie mesto k nám je teda Kolárovo, aj keď patríme do Zemianskej Volče. Ale je to taký veľmi pekný svet nížinných samov a takými našimi partnermi sú práve obce Dolného Žitného ostrova, teda Združenie obcí Dolného Žitného ostrova, ktoré zahŕňa 22 samospráv. Čo nás viedlo k sformulovaniu toho nášho projektového zámeru, to boli možno takéto fakty, čo sme sa stretávali aj pri tej edukácii. Určite poznáte veľmi dobrý materiál, štúdiu nášho Inštitútu environmentálnej politiky, je asi z apríla 2024, ktorý v podstate pre samosprávy vypracoval dopadovú štúdiu, že tá klimatická zmena, ako sa bude dotýkať konkrétnych samospráv s rôznymi grafmi, mapami. Najviac ohrozeným súbom a teplom budú práve okresy Komárno a Nové Zámky, ktoré teda Komárno, a napriek tomu, že sme v chránenom vtáčom území ostrovné Buky, 95% pôdy okolo nás je intenzívne obhospodarovaná vodná pôda. Ďalej, čo si tak aj takí bežní ľudia, ktorí ako nepracujú alebo nepôsobia v oblasti ochrany životného prostredia alebo teda vodospodárov, sú tieto invázne potvorky. My už u nás asi 7 rokov orechy nezbierame práve vďaka vrtívkovej, ale takisto sa už bol v našej lokalite zaznamenaný aj komár tigrovaný, ktorý tam môže spôsobiť aj také ohrozenie ľudského zdravia, nakoľko prenáša rôzne choroby ako horúčka, dengue alebo spavú nemoc.
ľudia, to sú prívalové dažde. Toto konkrétne sú, myslím, z minulého týždňa z Bratislavy, ten záber. Paradoxne teda tých zrážok zatiaľ nie je nejako podstatne menej v tom celoročnom úhrne, ale čo sa veľmi mení, to je tá distribúcia. No a tým, že sme obklopení poľnohospodárskou krajinou, to je taká naša už stará známa Ambrózia palinovistá, ktorá je napríklad tiež veľmi silným alergénom. Toto všetko vlastne prispieva k týmto negatívnym javom aj prebiehajúca klimatická zmena. Ale ako som už spomínala, my sme teda obklopení poľnohospodárskou pôdou, vzdelávame deti. Predstavte si, že ešte aj teraz sa v učebniciach uvádza, že pôda je neživý komplex. Tým, že ste tu odborníci, tak verím, že všetci so mnou súhlasíte, že teda málo vecí je živších ako práve ten pôdny ekosystém. A také veľmi jednoduché fakty, na ktoré sa my snažíme upriamiť pozornosť, že aj v procese prebiehajúcej klimatickej zmeny bude tá pôda kľúčová. A najmä teda v našom regióne. Človek a pôda sú napríklad vzájomne prepojení tými mikrobiómy a keď už pre nič iné nezačneme chrániť pôdu, tak môžeme hovoriť aj posledné veci, že ľudia pracujúci s pôdou, teda fyzicky, majú zdravší črevný mikrobióm. To sú veľmi zaujímavé fakty, ktoré teda tým, že tie naše deti na základných školách stále učíme, že pôda je len nejaké tuhé, plynné, kvapalné a teda sú tam nejaké baktérie, nematódy. To je veľmi málo o tom, aby si uvedomovali, že aká je pre nás tá pôda dôležitá. Projekt Vyvinutá tropy, ako som už spomenula, bol podporený z norských grantov. Celkový rozpočet projektu je 1 200 000 eur a cieľom je vytvoriť komplexné vzdelávacie centrum zamerané na klimatickú zmenu a naprieč rôznymi skupinami, teda nie len deti, ale aj samosprávy a práve také prepojenie v budúcnosti s výskumom. Našimi partnermi z Norska v rámci tohto projektu je Bjerknessentrum z mesta Bergen. Minulý týždeň sme absolvovali študijnú cestu, sme boli načerpať nejaké nové skúsenosti a príklady dobrej praxe. A práve oni tam majú odporúčanú stránku, majú mnoho zaujímavých, oni teda sa venujú hlavne tvorbe rôznych prognóz. Čo ma napríklad zaujalo, tak merajú obsah kyslíka a takisto aj kysličníka určitého v závislosti od vegetačných fáz. A rôzne také zaujímavé veci, vlastne tu sú 4 také inštitúcie, ktoré ich zriadujú. Univerzita sú nedaleko, teda vedľa tej univerzity Bergen. A práve oni vlastne na také prepojenie s tými dátami. Dáta sú veľmi dôležité hociakým prognózam. A my teda ako zamestnanci venujúci sa environmentálnemu vzdelávaniu, tiež aj vďaka tomuto projektu sme si uvedomili, že tie dáta a tá vzdelanosť je úplne kľúčová. A ďalším našim partnerom v rámci norského projektu bolo mesto Trondheim ako samospráva. No v Norsku, čo mňa tak plne prekvapilo, bol napríklad konkrétny príklad z mesta Trondheim, kde asi všetko tam fungovali automobily, autobusy na elektrínu. Človek by si povedal, a si tak uvažovali, že skade asi majú toľko elektríny. U nás by sme išli automaticky, že fotovoltaika, my sme si mysleli, že nejaké neobnoviteľné zdroje, ale teda vysvetlili, že 99% elektrickej energie Nóri vyrábajú z obnoviteľného zdroja, majú rôzne formy vodných elektrární. A toto, že vlastne tá elektromobilita a bicykle je tam také rozvinuté, ste si všimli, keď sme sa prechádzali po Trondheime v čase mestskej špičky, úplne ticho a žiadny smrad. A stále sa nám zdalo, že tých aut je tam málo. A je to tiež také typické, čo sme si všimli na tie norské mestá, majú veľmi veľa jednosmeriek. Keď sme si pozerali na mape, kam sa musíme dopraviť a auto nám to ukáže 26 minút, tak sme si predstavili, že ešte to bude trvať aspoň 1,5 hodinu, ale nie, práve kvôli tým jednosmerkám
V podstate za 26 minút to trvalo autom, ale pešo ste sa došli za 7 minút a na tom bicykli, ktorý pre nich nie je športový nejaký prostriedok, ale bežný dopravný prostriedok, ktorý využívajú. A práve taký zaujímavý projekt nám prezentovali. Problém, ktorý spôsobuje klimatická zmena, je podobný tiež, alebo teda jedný, sú prívalové dážde. A oni to riešia rašelinou, to je práve prípad toho projektu, kde na ochranu zastávaných častí mesta, nejaké 3-metrové, také veľké ryhy, ktoré vyplňajú rašelinou, ktorú teda tam majú, lebo prvá otázka bola, že skade máte rašelinu, tak oni tam majú také lokálne zdroje a práve využívajú na zachytávanie týchto prívalových dažďov, ale zároveň je to cez projekt ekoškoly prepojený so vzdelávaním, zvyšovaním biodiverzity tej konkrétnej lokality. No a my sme zo strediska environmentálnej výchovy Tropie. Stredisko vzniklo v 86. roku na tom mieste, kde teraz ako záchranná stanica záchranu dropa fúzatého. Drop fúzatý je najťažší lietajúci vrak Európy, je to taký typický stepný tvor alebo druh. Oni okrem toho, teda, že sú tam umelo tie tropy viahli, tak aj v okolitej poľnohospodárskej krajine boli vytvorené špeciálne biotopy a úhorové pásy pre droba. No, kým sa to tak stihlo ale rozbehnúť, stanica postaviť teda a rozbehnúť, tak prišiel rok 89, keď sa všetky tie pozemky, ktoré teda, na ktorých hospodárili štátne majetky alebo poľnohospodárske družstva, navrátili pôvodným majiteľom. U nás práve v lokalite chráneného areálu Tropie je kľúčovým vlastníkom hornej pôdy arcibiskupstvo Trnava a tým pádom vlastne všetky tie plochy vytvorené pre dropa zanikli, lebo teda prenajali ich na poľnohospodárske využitie, čo je teda také logické. No a od toho 86. sme prešli premenou, aj prichádzame, na stredisko environmentálnej výchovy. Navštíví nás ročne okolo 5000 návštevníkov, hlavne teda školy, to je asi tak 60% našej cieľovej skupiny, materská škola, základné školy, ale potom samosprávy a takisto aj poľnohospodári. Ja aj žijem vlastne v tejto lokalite, aj hospodárime a práve hospodárime takým, že regeneratívnym, aby som to tak nenazvala, my to robíme len tak malom, že taká zmuzecnosť, ale teda tomu sa dostanem. Na tom leteckom zábere vidíte náš areál. S obľubou hovorím, že sme pracovisko Slovenskej agentúry životného prostredia s najnižšou hustotou zamestnanca na hektár. Náš areál má teda 6 hektárov aj s pasienkom vzadu a pracuje nás tam celkovo 5 zamestnancov. Ale máme už pomerne vybudovanú takú sieť dobrovoľníkov, takže samozrejme nám pomáhajú. Keď pokračujete takým biokoridorom, uniacím sa ďalej, tam sú také zelené plochy. Práve vďaka projektu Life ostrovné lúky sa nám podarilo 100 hektárov ornej pôdy kúpiť a premeniť na trvalé trávnaté porasty a na pasienky. A tiež sa vytváralo okolo 60 malých vodných plôch, teda aj na zadržiavanie vody, ale hlavne na podporu biodiverzity a mnoho ešte takých ďalších aktivít. My všetky tie výstupy projektov, ktoré realizujeme, potom zahrňame do nášho vzdelávacieho procesu a ďalej s tým pracujeme. A práve aj vďaka týmto realizovaným projektom máme aj praktický výstup, že čo funguje a čo nefunguje. A to pokladám za najdôležitejšie asi. Projekt Living Lab som nám predstavila partnerov a také asi kľúčové 5 bodov, čo bolo ako súčasťou tých aktivít. To sú klimatické vzdelávania alebo klimaprogramy pre všetkých. K nám okrem tých detí napríklad začali chodiť aj domovy dôchodcov na výlety. Veľmi úzko spolupracujeme s rôznymi znevýhodnenými skupinami. Prvý rok, v Lani sa nám prvýkrát podarilo zamestnať klientov z domova sociálnych služieb z Blízkeho Zolkoča. Dobrovoľníčiť nám chodia práve deti z detských domov. Pre nich vytvárame také praktické programy, že napríklad zachraňujeme staré valové vrby,
alebo práve títo dospelí klienti z DSS-iek nám vypomáhajú pri rôznych takých prácach. Takže my naozaj sa snažíme to vzdelávanie, kde naozaj nejde o nejaké fakty, ale skôr o také dobré príklady, myslenie v súvislostiach. A ako sa hovorí, že keď nie ste súčasťou riešenia, tak sa stávate súčasťou problému. Ďalším takým balíkom aktivít sú interaktívna aplikácia na náš virtuálny náučný chodník, lebo napriek tomu, že deti bývajú zrozené, keď k nám prídu, predstavte si, u nás nie je Wi-Fi. To je kultúrny šok najhlbšieho zrna a dokonca ešte aj telefónne pokrytie je také, že sme také malé biele miesto, že veľmi ťažko sa nám aj na služobné mobily dovolajú naši nadriadení. A pre nich je to niečo také, že no pre Boha, tak čo tu ideme teraz robiť? A preto ja hovorím, že tá generácia, aj táto, čo nám vyrastá, ona nie je zlá. Tie mobily sme im vydali do tých rúk a oni sú práve že veľmi vnímaví a citliví na tie prebiehajúce zmeny. A za nejaké 2-3 dní každý prestane riešiť Wi-Fi a tie deti robia, hrajú futbal, rozprávajú sa. Že to sú také úplne že bežné veci, ale mám vždy radosť, keď vidím, že ako sa prebavia aj bez toho. Raz na jednom školení nám prezentovali taký citát, ktorý budem ho parafrázovať, znela si, že lebo tá dnešná generácia nič si neváži, nemajú úcty starší, ide im len o zábavu a záhavu a nič sa im nechce robiť. A mali sme otázku, že kto toto povedal. No a odpoveď je Sokrates. To znamená, že tie generácie asi sa nejako nemenia, ale asi my, náš pohľad potom na tie ďalšie sa mení. Ďalším balíkom aktivít, ktorý aktuálne sa realizuje u nás, je premena nášho starého pôvodného domu, samoty, Tane, ako sa v našej oblasti nazývajú, takéto samoty na také interaktívne infocentrum. V podstate je to dom, ktorý pochádza z 1897. a vlastne prežil veľkú povodeň v 1965. Deťom práve na takomto príklade tiež hovoríme, že niekedy to bola krajina vody. Voda, Dolný Žitný ostrov, Dunaj a jeho meandre a jeho niekdajšia vnútrozemská delta vytvorila. A Dunaj ho aj v 65. úplne takto skúmoval. A na tej našej Tani, na tom dome, deťom ukazujeme, že tým, že tí ľudia nemali toľko technických prostriedkov ako my teraz, nemali toľko betónu, také stroje, oni sa naučili s tou vodou žiť. A možno aj toto, niektoré také veci, ktoré sa dajú, sa snažíme podávať ďalej. Nemusíme zmeniť svoje prostredie, môžeme sa aj prispôsobiť. Adaptačné a mitigačné opatrenia v areáli sa týkajú hlavne v našom prípade zelené, kde tiež predovšetkým pre samosprávy, ale takisto aj pre školy sa snažíme sústrediť také príklady dobrej praxe. U nás, neviem ako tu, ale na Detinách, to je teda zámková dlážba a betónový bariérový plot. To, keď nemáte, tak ako keby ste ani neboli často prisťahovaní na tú dedinu, lenže čo sa stáva v lete, keď u nás tie teploty naozaj vystúpia vyše 30 stupňov, no stávajú sa z týchto dvorov a z týchto domov vyhriaté pece, potrebujeme klimatizácie, ktorými si tie domy schladíme nejakým spôsobom a pri tom najlepším adaptačným opatrením je strom. Môžete začať polemizovať, že áno, lebo ten strom až za nejakých 80 až 100 rokov začne pohľudzovať len keď ten strom nevysadíme teraz, tak za tých 100 rokov nebude plniť túto funkciu. Takže v rámci tých adaptačných a mitigačných od rôznych priepustných povrchov na chodníkoch, rôznej výsadby aj na ochladzovanie tej mikroklímy, ale predovšetkým na podporu biodiverzity. Vlastne tam budeme mať ukážkovú koreňovú čistiereň. Dolný Žitný ostrov a všeobecne Žitný ostrov, napriek tomu, že to je najväčšia zásobáreň pitnej vody, tak stav odkanalizovania tých obcí je veľmi žalostný. Tak práve aj my sme v rámci projektu čistiareň odpadových vôd ako pre náš areál, ale teda ešte potom bude aj koreňová, že snažíme sa prezentovať takéto rôzne
prístupy alebo teda spôsoby. Posledným takým balíkom aktivít boli workshopy pre samosprávy, keď sme takou formou e-learningu pripravili 5 prezentácií, ktoré sa venujú od hodnotenia zraniteľnosti konkrétnych tých lokalít až po tvorbu adaptačných plánov. Tie sú k dispozícii na našej stránke, sú vlastne voľne stiahnuteľné, šíriteľné a je tam taký postup od začiatku až po koniec, že čo ako robiť. Aha, zle. Dobre, tak v rámci tých klimaprogramov venujeme sa aj vzdelávaní pedagógov. Mojím takým snom je, že z tých učebníc zmizne tá veta o neživom komplexe ako pôde. Ďalej Slovenská agentúra životného prostredia prevádzkuje aj portál EvoVox, kde vlastne všetko o environmentálnej výchove nie len nás ako agentúry. Tam je zapojených aktuálne, ja neviem, okolo 1500 účastníkov tam máme, ktorí tam zdieľajú svoje skúsenosti práve v oblasti environmentálnej výchovy a vzdelávania. V rámci teda praxe venujeme sa neformálnej environmentálnej výchove, teda nechodíme do škôl a neprednášame. Deťom sa ťažko učí o prírode v triede, keď my tú prírodu okolo seba máme. A tiež veľmi veľa detí, že najhorší predmet prírodoveda, tak toto sa snažíme tiež meniť, lebo to je skôr tomu učiteľovi ako u nás. Pre verejnosť práve v čase covidu, keď boli tie obmedzenia, že ste mohli len v rámci okresu sa pohybovať, tak sme otvorili náš areál aj mimo pracovnej doby, cez víkendy pre verejnosť a pre nich je questing, to je taká veľmi dobrá forma spoznávania rôznych vecí. Je to na princípe hľadačiek, už tiež máme aj elektronicky, lebo ináč ako prinútite človeka sa ísť prechádzať do kukurice, že bude hľadať podklad. Ako to zatiaľ funguje na dospelých aj na deti, každého. Na našej stránke, okrem toho, keď tiež to vzniklo, táto myšlienka v čase covidu, keď sme skôr vzdelávali v online forme, tak máme tam taký katalóg ostrovov života, čo je aj pre školy, ale takisto aj pre verejnosť, kde keď chcete nejakým spôsobom minimálne podporiť biodiverzitu vo svojich záhradách alebo pozemkoch, tak tam nájdete zhromaždené dobré príklady, počnúc napájadlami, hávedníkami, pútkami, všeličím možným. Tak, v podstate o tej interaktívnej aplikácii, to som vám spomínala, v našej záchrannej stanici sa v roku 92 myslím vyliahol prvý drog z umelého oplodnenia, volal sa Karči. Ten žiaľ zahynul, meno dostal po maďarskom biológovi, ktorý sa teda pričinil významnou mierou k tomuto úspechu. No ale ten drog Karči doteraz sprevádza našich návštevníkov aj po naučnom chodníku a takisto bude mať hlavnú úlohu v rámci toho virtuálneho nášho klimatického chodníku. Nebudeme mať tabule, ale deti svoje obľúbené tablety, Wi-Fi budeme mať také, že zapínacie, že zapneme, aby teda bolo Wi-Fi v areáli a oni si budú môcť pozerať tie veci, ktoré teda budú nejakými spôsobmi bodov navádzať, že ja neviem, strešná záhrada, prečo je to pre mať strešnú záhradu, aké to môže mať benefity. A takto by sme chceli aj týmito našimi príkladmi podnietiť pri rôznych aj projektoch, že a iné je to, keď si niečo pozriete na internete, že by to mohlo fungovať, alebo keď to vidíte naživo a vieme aj povedať, že nie je všetko dokonalé, samozrejme aj nejaké nevýhody alebo pozdieľať skúsenosti, lebo však aj neúspech môže posunúť ďalej. A strategická hra bude tiež prebiehať vnútri učební a tam budú mať deti možnosť sa rozhodovať, že ako tú krajinu zmenia, sú tam také od mesta po voľnú krajinu a po nejaký vodný tok. A tým, že z týchto detí, ktoré k nám chodia, raz budú možno ľudia s tými okrúhlymi pečiatkami a budú sa vyjadrovať a posudzovať rôzne veci dôležité, tak by sme im chceli dať takú možnosť si to vyskúšať, že nie je jedno, čo s tými tokmi robíme, alebo teda ako pristupujeme
aj pôde. No a samozrejme videošety, lebo myslím, vedci v Nemecku zistili, že aj na bežných tabuliach, že človek prečíta 1800 znakov, ďalej nečíta. A skôr, keď si to porovnám so zahraničím, my, keď sledujeme tie naše naučné podniky, my ešte stále tak sa snažíme čo najviac povedať, čo všetko vieme, ale to je v podstate také kontraproduktívne, lebo tí ľudia to až tak moc nevnímajú. Tak vždy hľadáme aj také nové formy, ako osloviť čo najviac ľudí. Tuto prebieha premena naše dane na infocentrum, budeme tam prepojíme starú stavbu, bez toho, aby sme ju zbúrali, lebo to už mi povedal aj dodávateľ stavby, že jednoduchšie by to bolo zbúrať a postaviť na novo, ale to samozrejme nechceme. A budeme tam teda teplné čerpadlo, fotovoltaika a našim dodávateľom, keďže sa snažíme prepájať rôzne cieľové skupiny, je integrovaný sociálny stavebný podnik z Udmeric a toto bola výborná partička, môžem len odporúčiť, rozoberú všetko rekordne rýchlo. Tak, adaptačné mitigačné opatrenia v areáli, niečo sme aj v rámci, tým, že tie vzdelávania aj víkendové, skupina z študentského parlamentu z regiónu Nitra, kde práve vydávame našu záhradu, ale takéto vizualizácie, tie práce aktuálne prebiehajú do konca júla, aby sme to mali mať všetko hotové. A tým, ako som to mala aj tú vetu, že človek pracujúci s pôdou má zdravší mikrobióm, budeme mať vyvýšené záhony. Veľmi málo sa pestuje zeleniny a ovocie aj na dedinách, čo je také zvláštne, lebo je to asi priniesla tá doba, ale ešte stále sú ľudia, ktorí hovoria, že na čo teda sa s tým budem v tej záhrade a prakticky to kúpim v Tesku. Lenže tá uvedomelosť vstúpa a stále viac ľudí, či už len formou vyvýšeného záhonu, sa k tomu vracia. A toto sú teda zábery z workshopu pre samosprávy. Tiež sme mali viac účastníkov pripojených online ako boli prezenčne. Na týchto prezentáciách s nami spolupracovala Zuzka Beková. Ja osobne ju teda pokladám za ozaj odborníčku na adaptačné plány. Veď aj v meste Bratislava v Karlovke, ako plno super veci sa tam prezentovalo. A práve do budúcnosti my sme tam mali prítomných starostov malých obcí. Tým, že som aj členkou komisie a riešil sa teraz taký plán hospodársko-sociálneho rozvoja pre okres Konárno a oni tam dávali do akčných plánov teda také tie svoje veci, že čo by chceli v rámci obce alebo v rámci toho akčného plánu niekedy do 2030, 2030 zrealizovať. O pôde, o svojich katastroch, nič. A toto by sme sa snažili zmeniť, lebo tie obce vlastnia pôdu a chceli by sme ich motivovať tiež aj k tomu, aby teda pri tom prenájme nerozhodovali len nejaké známosti, ale teda aby brali úvahu, že čo sa s tou pôdou a ako sa na nej hospodári. Pre učiteľov, ale teda aj pre verejnosť pripravujeme metodickú príručku, klimatizuj sa, učiteľ tam nájde od materských škôl po stredné školy rôzne súbor aktivít na vyučovanie alebo na neformálne vzdelávanie. Len veľmi sa nám usvedčila, hlavne predbiehala kampaň Zatvor s odpadom a na taký podobný štýl sme pripravili na tento rok kampaň Klimatizuj sa. Je tam ku každému mesiacu 10 rôznych tém, kde sa môžete zapojiť a každý ten mesiac, teda okrem toho, že to vysvetľuje, že prečo sú dôležité lokálne potraviny alebo práve tá pôda, tak obsahuje výzvu, do ktorej teda vyzývame, aby sa zapojili čo najviac ľudí a má to veľmi dobrý úspech. Mám veľmi pozitívne spätné väzby práve od učiteľov, ktorí týmto, ako by sme tak troška ukazovali cestu, že ako o tej klíme a zmene klímy učiť. Nie sme zastancami katastrofických scenárov, aj keď teda vyzerá to všelijako, zatiaľ ešte dobre nie, ale teda práve preto verím, že vzdelávaním teda nám rastie nová generácia,
ktorí budú ináč vnímať veci. Súčasťou nášho projektu bol ešte aj taký Go Green dotazník, ktorý, keby ste nám chceli pomôcť, tak môžete na našej stránke nájsť. No, súčasťou toho som tu nechala schválne tých prezentácií pre samosprávy, ale možno také na zamyslenie. Čo by ste si pýtali, že aká rozloha lesa by podľa niektorých vedcov pomohla zničiť emisie CO2 o 25%. Takže rozloha, možno prvá rozloha lesa Spojené štáty, ešte väčšia rozloha ako Spojené štáty je potrebná na zalesnenie, alebo stačila by menšia rozloha, ako Španielsko. Podľa vás, ktorá z týchto troch možností by mohla byť? Prezradím, je to rozloha ako Spojené štáty. Tie riešenia nie sú tak zložité a hlavne narážame možno na ten taký náš konzumný prístup k tomu životu, že veľmi sa zmenu chceme, hej, ale veľmi sa meniť nechceme. Toto je záber, navštevujú nás aj študenti, konkrétne sú z Univerzity Komenského z Bratislavy. U nás vlastne sledovali, ako sa dá tá krajina poľnohospodárska manažovať trochu ináč. A toto práve na našom políčku, som spomínala, že teda 7 rokov my neorieme. A tiež ani nie nejaká uvedomenosť nás k tomu viedla, ale tým, že vďaka práci sa stretávame s rôznymi ľuďmi a odborníkmi. Pár rokov dozadu u nás bol na debate pán Laco s Lubošom Marhavým a takisto aj s našim tedajším štátnym tajomníkom Mišom Kičom, tak sme začali tiež tak nad tým uvažovať. A v roku 2022 bol taký veľmi suchý ten rok, že naozaj kukurica sa už skrúcala, že vyzerala všelijako, nejaká kukurica. A vtedy to začalo, lebo prvýkrát, keď manžel zahlásil, že nebudeme orať, no tým, že sú to detičné, takéto pôdy, tak všetci tí susedia, že si ťukali na hlavu, že toto keby vaši starí rodičia videli, že by sa v rode obracali, že ako si to môžeme dovoliť, neorať. No a práve v tom suchom roku 2022 chodili a pozerali, čo na tú kukuricu dávate. Bola oveľa zelenšia ako na ich susedných poliach a pritom my sme obmedzili veľmi teda aj nejaké herbicídy, takisto umelé hnojiva, kusy, k ním sa nepridáva, teda máme tú pôdu vždy zazelenenú a neorieme. Taká nevýhoda bola, že také tie strip tills sejačky sú príliš drahé pre takých malých poľnohospodárov, ako sme my, tak hospodári manžel na nejakých 20 hektárov. Už ale človek pomôž si vymyslel si takú zostroj, alebo je aj taký šikovný a vlastne ju používame, každý rok ju zlepšuje. A veľmi dobrý efekt mala práve aj tento rok, túto zimu zase naopak voda stála všade na poliach. A vedľa nášho pola poľnohospodárske družstvo tým konvenčným spôsobom, obidvaja máme tam zasiatú špaldu. My sme ju zasiali troška neskôr, tak už bola taká pekná zelená, naša ešte tak sa len snažila. A ako prišla tá veľká voda, obrovských, tým, že tam sú také pozostatky paleomeandrov, kde sa tá voda drží, tá voda na ich pôdach stále podstatne dlhšie a oveľa horšie je to tá pšenica, že takých veľkých flakodín zožltla a vlastne museli znovu siať na mnohých miestach. A my, tak áno, tiež nám tam stála voda, ale nebudeme si žiadať žiadne kompenzácie škody, lebo to nepotrebujeme. No a toto tým, že aj sme na pôde univerzity, tak toto vidím takú našu budúcnosť v tropie a aj s prepojením na tých teda miestnych lokálnych farmárov, že možno tém diplomových prác alebo nejakých seminárov, alebo proste nejaký výskum, na čo my kapacity nemáme, možno práve vďaka aj tomuto programu sa budeme vedieť do budúcnosti posunúť aj takýmto smerom. Tá naša spoločná fotka, tá najmladšia dievčina, ona si ju tak vychovávame, už chodí k nám v lete pomáhať, študuje na Univerzite Komenského v Bratislave, teda verím, že po ukončení štúdia ju privítame v našom týme. No, áno, také
že kto chce zmenu, všetci ruka hore, kto sa chce zmeniť, všetci hlava dole. Vždy je to ťažšia cesta, ale nie nereálna. A tento svet nepotrebuje, aby sme všetci robili všetko dokonale. Je veľmi dôležité, aby sme všetci robili aspoň niečo. No a ľúbený môj citát, že čo nás odlišuje od ostatného živočíšneho druhu alebo od ostatných obyvateľov planéty, je tá schopnosť predstaviť si budúcnosť a aktívne pracovať na to, aby sme ju dosiahli. Len aj imagináciu si treba cvičiť, lebo to aj my v rámci vzdelávaní sa na to tak sústredujeme. Každý chce niečo lepšie. Ale keď sa opýtate, že teda si predstav, čo si predstavuješ, ako by to malo byť, tak veľmi veľa ľudí stíchne a v podstate ani nevie čo. No, takže imagináciu treba trénovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, tam sú naše kontakty a keby ste teda mali ešte nejaké otázky k nášmu webináru, tak som vám k dispozícii. Ďakujem. Bolo to trošku zimná súka, ale myslím si, že to bolo veľmi inšpiratívne a určite zasialo také semienko, neviem, možno zvedavosti, možno inšpirácie, možno naozaj tej predstavivosti. No, v zásade tu by sme náš program mohli skončiť, pokiaľ ale máte otázky, tak vás poprosím. Máme niečo online? Nie. No, tak keďže online otázky nie sú, tak v podstate by sme sa s účastníkmi z toho virtuálneho prostredia rozlúčili. A ja by som vás poslala von, môžeme sa rozprávať na každú aj jednu otázku, prípadne ak máte a chceli by ste vysloviť nahlas, nech sa páči samozrejme prednášajúcim programu, k misiám ako takým. Takže radšej tak, nech sa páči, stretneme sa vo fláje. Ďakujem veľmi pekne. Takže dovidenia všetkým. Príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.